pani podplukovníčkou Denisou Bardiovou, horkyňou policajného zboru. Dobrý deň, prajem. Budeme hovoriť o nehodách súvisiacich s cyklistami a hlavne sa budeme rozprávať o štatistikách a o príčinách týchto nehôd. A celé toto video budem ponáť v duchu, aby sme sa poučili hlavne z tých druhých. Keď sa pani horkyňa pozrieme na tie konkrétne situácie, tak by ma zaujímalo, ako vlastne tie štatistiky vznikajú, podľa čoho sa vytvárajú a aby sme vedeli potom, že čo si za tými konkrétnymi číslami predstaviť. Štatistika dopravnej nehodovosti sa generuje z policajných informačných systémov, pričom údaje do týchto našich informačných systémov zadávajú policajti priamo z miesta dopravnej nehody. Takže si to predstavím, že po nehode tí policajti musia nejaké tlačidla vypísať a oni tam majú presne tie kolónky, kde to proste musia nejako zreportovať a vy to potom zozberiate v systéme a viete si potom vyhodnotiť, že či vám nehody klesajú, stúpajú, čo ich príčina a podobne. Presne tak. Tie informácie musia byť naozaj presné, aby nebolo možné skreslovať potom v konečnom dôsledku tie štatistické výsledky alebo výstupy dopravnej nehodovosti. A v podstate my potom s tými štatistickými údajmi ďalej pracujeme, analyzujeme ich, vyhodnocujeme a potom aj na základe týchto údajov. Možno niekedy napríklad pristupujeme aj k zmene samotného zákona, respektíve teda k novele. Super. Budeme sa baviť o cyklistoch špeciálne. Cyklista je dosť široký pojem. By ma zaujímalo, či v tých štatistikách sú len tí klasickí cyklisti, alebo sú to dnes aj tí používatelia elektrických bicyklov. Špeciálna kategória sú kolobežky. Tak keď sa bavíme o štatistike a cyklistoch z vášho pohľadu, tak kto všetko tam patrí? Začnem e-bikemi. Tie sú považované za nemotorových účastníkov cestnej premávky, čiže v zmysle zákona ich radíme medzi cyklistov. Ďalšia kategória to sú kolobežkári. Tu ale rozlišujeme kolobežku s pomocným motorčekom a bez pomocného motorčeka. Bez toho motorčeka tam týchto účastníkov považujeme za chodcov a kolobežkárov s pomocným motorčekom, oni síce boli do istého času považovaní za chodcov, ale po poslednej novele zákona o cestnej premávke už ich považujeme za nemotorových účastníkov cestnej premávky. Takže oni nám tú štatistiku kolobežkári s motorom nebudú ovplyvňovať? Môžeme si pokojne porozprávať iba o štatistikách cyklistov. Cyklisti, aby sa to nemiešalo, môžeme si túto kategóriu rozdeliť. No a ešte keď sa vrneme na tie presné čísla, tak ja často a rád chodím na cyklistické preteky. Tam sa občas stane, že nejaký cyklista padne, občas sa tam môže stať, že sa tam vyskytne aj vážnejšie zranenie. Predpokladám, že takéto úrazy nám nevstupujú do tých štatistík, to je vlastne ako keby úplne mimo. Presne, správne predpokladáte. Už z názvu teda športové podujatie vyplýva, že teda je to nejakým spôsobom podujatie a nevzťahujú sa na takéto podujatie pravidlá cestnej premávky. Čo však ale musím teda dodať, tak je, že na takéto športové podujatie je potrebné mať povolenie na špeciálne užívanie ciest. To už rieši ten organizátor. Presne tak. Jasné. Tak poďme už na tie konkrétne čísla. Môžeme si to povedať. Teraz máme len, sme v polovici približne roku 2021, tak asi budú najčastejšie informácie z roku 2020, čo sa týka nehôd cyklistov a potom, ak tam máte možno nejaký dlhší horizont, že si tam môžeme nejaké trendy ukázať, tak môžeme sa pobaviť aj o tom. Začnem teda od konca. Ak sa pozrieme na štatistiku z toho dlhodobejšieho pohľadu, a teda ja som si napríklad pripravila 10-ročnú štatistiku, tak v podstate tu môžeme hovoriť o kolísavom trende s tým, že napríklad v roku 2016 zomrelo najmenej cyklistov a to ich bolo 12. Najviac sme zaznamenali v roku 2012, to ich bolo 25. A ak už sa teda presunieme do súčasnosti alebo do minulého roku, tak tam sme zaznamenali 20 cyklistov, ktorí teda žiaľ prišli o život. A ak by sme sa úplne pozreli do súčasnosti, tak tento rok zatiaľ prišlo o život 11 cyklistov. Takže verím, že aj týmto možno prispejeme trošku k nejakej prevencii a osvete a už tie čísla nebudú stúpať. Tie čísla sú dosť vysoké. Keď si to zoberieme, mesačne nám zomrie 1 až 2 cyklisti, ale bavíme sa teda ešte stále o celkových číslach. Nehovoríme o miere toho zavinenia. Máte tam aj na toto nejakú štatistiku, že koľko z tých celkových čísiel si to v úvodzovkách akože spôsobili tí cyklisti sami, že niečo porušili a koľko tých prípadov bolo, že na vine bol vodič?
Presne tak, čiže to číslo 20 znamená, že na cestách pri dopravných nehodách zomrelo v lani 20 cyklistov. Z tohto teda celkového počtu usmrtených cyklistov bolo v 13 prípadoch zavinenie práve cyklistu a vlastne v tých zvyšných 7 bol na vine vodič motorového vozidla. Myslím si, že zaujímavé informácie, lebo možno sú tu nejaké hlasy z tej cyklistickej komunity, ktorí sa ozývajú, že drvivá väčšina tých prípadov je zavinená vodičmi, ale teda tá štatistika hovorí, že keď to zaokrúhlime, tak tá vina býva koľkokrát, že 50-50, že chyby robia vodiči aj cyklisti a mali by si proste obi dve strany dávať sakra pozor. A možno ešte taká záľudná otázka. Existuje štatistika, že koľko vodičov zomrelo pri nehode, ktorú zavinil cyklista? Štatistika by existovala, ale tým, že vlastne cyklisti sú jednými z najzraniteľnejšími účastníkmi cestnej premávky, tak práve oni žiaľ ťahajú za kratší koniec pri dopravnej nehode. Čiže za vláňajší rok pri takomto strete nezomrel ani jeden vodič motorového vozidla. Poďme teraz na tú praktickú časť tohto videa, aby sme neboli stále len v tých smutných číslach, ale teda musíme si nastaviť zrkadlo, musíme teda tú pravdu povedať, alebo chceme. Môžeme si predstaviť najprv tú situáciu, že máme tu nehodu vodič cyklista a spôsobil ju vodič, tak poďme si povedať, že čo sú tie najčastejšie veci, ktoré porušili tí vodiči, kvôli ktorým vznikli tie nehody, aby si tí vodiči mohli takto preventívne dopredu uvedomiť, že čo je potenciálne veľmi nebezpečné voči tým ostatným účastníkom cestnej premávky. Tak v podstate, keď sme hovorili, že v lani zomrelo 20 cyklistov, 13 vlastnou vinou, tak vlastne zostáva 7 dopravných nehôd, kedy teda na vine boli vodiči. A ak to teda rozmeníme ešte nadrobnejšie, tak môžeme povedať, že až v 5 prípadoch sa vodiči motorových vozidiel dostatočne nevenovali vedeniu motorového vozidla a nesledovali situáciu v cestnej premávke. Pod tým si môžete predstaviť napríklad aj to, a to je taký ten fenomén dnešnej doby, že veľmi často používajú mobily za volantom, keď by teda nemali. Potom sme ale zaznamenali napríklad aj prípady alebo príčiny nehody, kedy vodiči nedbali na zvýšenú opatrnosť a pozornosť napríklad pri predchádzaní práve týchto... Dostatočný odstup, ktorý sa teraz tak častokrát spomína. Presne tak, zle to odhadli. A potom sme vlastne mali aj prípad nesprávnej jazdy, alebo teda jazdy na nesprávnej strane vozovky. To bol vodič. V prípade vodiča. Presne tak. Mohla byť nejaká neprehľadná cesta. To šupol niekde do protismeru alebo niečo podobné. Ale si spomínali, že to je v kontexte tých 20 a teda tých 7 prípadov, keď to skončilo najhoršie ako mohlo. Ale tieto veci, tieto príčiny sa budú opakovať asi aj v štatistikách, ak to neskončí takto tragicky, ak sú v úvodzovkách len nejaké zranenia toho cyklistu. Takže toto budú asi aj príčiny v tomto prípade. Či existuje na to nejaké doplňujúce info? Dá sa to zovšeobecniť, pretože naozaj... Aj túto kategóriu účastníkov cestnej premávky veľmi pozorne sledujeme a analyzujeme všetky tie príčiny a faktory, ktoré aj možno zohrali nejakú úlohu pri zavinení, či už vodičom alebo cyklistom. A vo všeobecnosti, teda, ak by sme to naozaj tak chceli povedať, tak veľmi častými príčinami nehôd alebo stretu týchto účastníkov je naozaj v prvom rade nevenovanie sa plne, či už vedeniu vozidla, ale aj na druhej strane aj vedeniu bicykla. Čiže 50, presne tak, každý má na tom svoj podiel. V prípade cyklistov by som ešte vyzdvihla, že nepoužívajú reflexné prvky alebo ich nepoužívajú dostatočne počas zníženej viditeľnosti alebo aj za tmy, nenosia prílbu. Ja viem, že zákon, to si môžeme teda tiež ešte podrobnejšie rozviť, ale v podstate nosenie prílby a ochranných prvkov, či už nejakých chráničov, možno pri kolobežke tie chrániče končatín sú také prirodzenejšie, ale určite by nezaškodilo možno ani cyklistom, alebo hlavne takým tým mladším, aby používali ochranné prvky. Čiže naozaj z hľadiska bezpečnosti by sme odporúčali, aby čo najviac dbali na tú svoju bezpečnosť a dostatočne sa chránili. Tak s tým sa dá určite len súhlasiť.
to by bola možno kapitola, jak ste naznačili, že samostatné video, tak, že jak zvýšiť tú bezpečnosť toho cyklistu v premávke. Ale aby sme dokončili tie nehody, ktoré zapríčinili stále vodiči, za chvíľu si povieme, teda to garde aj otočíme. Ja som si dohľadal nejaké informácie, že častokrát v tých nehodách bola príčina uvedená, že jazda cez križovatku alebo zlé pripájanie. To si viem predstaviť, že ten vodič jednoducho asi nedal len prednosť tomu cyklistovi, alebo ak to je teda križovatka, pravidlo pravej ruky, to môže robiť veľa problémov ľuďom, možno keď išiel niekto na červenú alebo na oranžovú. Presne, takže tak. To si asi takto predstavujem. Dobre, tak poďme aj na tých cyklistov, lebo oni môžu tiež zásadnou mierou ovplyvniť svoju bezpečnosť, aj to, či sa domov zdraví a celý vrátia. Tak tam existuje nejaký rebríček tých vecí, ktoré porušili a tým zapríčinili tú dopravnú nehodu? Tak ako som aj pred chvíľou už spomenula, tak najčastejšie je toto nevenovanie sa, no je to zákonné také odborné pomenovanie, nevenovanie sa plne vedeniu vozidla, v tomto prípade bicyklu, čiže naozaj buď si niektorí čítajú SMS-ky, alebo sa otáčajú za spolujazdcom, za kamarátom, takže naozaj také rozptýlenie a nesústredenie sa na jazdu, to je také najčastejšie, ale výnimkou teda nie je ani napríklad jazda na červenú cez železničné priecestie, keď už teda sa zatvárajú závory. A to teda nie je problém iba cyklistov, ale často sa stretávame aj napríklad s chodcami, že idú už v čase, keď by mali stať. A potom je to vlastne aj nesprávne vychádzanie na hlavnú cestu alebo nedanie prednosti, čiže aj tam sme už zaznamenali v minulosti rôzne kolízie. Tak mi to vychádza, že asi to je zase taká tá situácia veľmi podobná, jak tí vodiči, tak tí cyklisti robia asi veľmi podobné tie chyby. Možno na záver by som to nejako tak zrekapituloval, že stále z toho vychádza, že ten cyklista niekedy musí rozmýšľať aj za toho vodiča, lebo jak aj tie čísla hovoria, tak je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že s horšími následkami z toho incidentu sa domov vráti práve ten cyklista. Nedaj Bože, že by ešte on niečo porušoval, tak to už je ozaj taký hazard so životom, ak to robí niekde na verejnej ceste. Máte vy odkaz niečo pre vodičov, cyklistov, že na čo by sme možno tak ešte raz apelovali na záver videa? V prvom rade by si mali uvedomiť aj jedni, aj druhí, že všetci sú účastníkmi cestnej premávky, čiže treba počítať aj s cyklistami, aj s vodičmi motorových vozidiel a k tomu teda treba prispôsobiť aj jazdu. Vodičom odporúčame, aby zvýšili pozornosť na takých miestach, kde je predpoklad, že sa objaví veľa cyklistov alebo že sa môžu objaviť. Dôležité je, aby tí vodiči stihli včas zareagovať. Takže aj tí cyklisti ako keby musia predvídať, že čo sa môže stať, aký úkon, či chcú odbočiť, či chcú ísť rovno. Jednoducho nerobiť takéto manévre na poslednú chvíľu. Takže vlastne tá zvýšená pozornosť a opatrnosť je na obi dvoch stranách. A určite tých rád je viac, tak môžeme si aj potom priebežne ešte povedať o nich. Nespomínali sme, že znalosť zákona, alebo možno málo dostatočne je kľúčová v tejto oblasti, tak sa môžeme poprípade dohodnúť a spraviť extra takéto video aj čisto o takýchto nejakých legislatívnych veciach. Určite v cyklistickej komunite panujú také tie mýty a polopravdy typu, či môžem na bicykli prísť o vodičák, alebo poprípade môžeme im dať tipy, že kde si nejako prehľadne zrekapitulovať, pripomenúť si tie najdôležitejšie veci. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pani hovorkyňa, za váš čas aj za niekedy neúplne pozitívne informácie, ale myslím si, že sme to zobrali tak konštruktívne, že kto chce, tak z toho videa si zoberie nejaké praktické veci a už v podstate hneď teraz, ak dopozerá to video, môže niečo u seba zmeniť a na tých cestách to potom bude o trošku lepšie. Ďakujem. Ďakujem aj ja za čas a priestor a teším sa na stretnutie na budúce.